Ahoj všetci, ja vás vítam pri tomto novom videu. Toto video je výhovorky na domáce úlohy. Myslím si, že toto je fakt super nápad na video, pretože veľmi veľa z vás neznáša robiť domáce úlohy, presne ako ja. Takže tu je zoznam výhovoriek, ktoré pre mňa vždycky fungovali a nemáte za čo. Teraz si užite tie výhovorky a nezabudnite ich použiť v škole. Poďme na to. Jedol som, bol som zaneprázdnený. Som príliš slávny. Nepáči sa mi to. Neviem robiť dve veci naraz. Je to veľmi nudné. V čom mi to pomôže v živote? Rožky si viem vypýtať aj bez matematiky. Nemohol som spať po telke. Volala ma priateľka. Som unavený. Pekní ľudia nepotrebujú domáce úlohy. Postelou mi straší. Mám tam myš, pavúka, žabu. Mám chorobu. Mám bolesti. Mám Hello Kitty peračník. Vstúpil som do mokrého v ponožkách. Zjedol som príliš veľa hotdogov. Moja mačka zomrela. Moja kamarátka zomrela. Ja som zomrel. Ja už viem všetko. Vyzerám snad, že to potrebujem. Majo vydal nové video. Musel som vyčistiť mačací záchod. A ani to dobre nevoňalo. Preto to boli všetky výhovorky, ktoré som vám povedal. Fakt fungujú a sú fakt dobré, takže ich určite vyskúšajte. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like. Zanechajte tu 1 000 000 lajkov pre ďalšie video. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.